Tak, už vás počúvam. Toto som mu dala. Aha, alprazolam. To sú vaše lieky? Mužovej sestry, ale keď ja už som nevedela, ako ho sem mám dostať. Tak ste ho uspali ako takého horocha. Keď som videla, že mu je horšie. No, aj má byť prečo. Má silný zápal s ložiskami v podpazuši. Musel mať veľké bolesti. Mal. Ja už som sa na to nemohla pozerať. Ale keď on by sa nedal dobrovoľne vyšetriť. Bojí sa doktorov? Doktorov. Hlavne nemocníc. To ste na správnom mieste. Mama mu zomrela v nemocnici, keď bol ešte malý. Celých tých 30 rokov, čo sme spolu, nebol na žiadnom vyšetrení. Aj všetko liečil doma, sám, dokonca ešte aj ruku, keď si zlomil, tak zobral synovi hokejku, urobil si z toho dlahu, len aby nemusel ísť do špitála. Sa normálne bojím, čo všetko mu nájdete. Naberieme hemokultúru a serológie. A urobíme sono pod pazušia a nasadíme antibiotika. A to všetko stihnete, kým sa zobudí? Podľa toho, koľko ste mu tých tabletiek dali. 4-5. Naozaj to prežije? Prežije a viete čo? Dobre si pospí. Doplníme ešte sono a rentgen, áno? Rana.